Deň 2 úprimnej, surovej pravdy, tak ako veci cítim a vidím na mojej hrane. Dneska sa chcem venovať téme mužstva. Ako podľa mňa by mal v dnešnej dobe zdravý muž vyzerať a ako by mužstvo v dnešnej dobe už vyzerať nemalo. Vnímam, že sú tu ešte prežitky takého alfasamectva, ktoré naozaj už nefungujú. Takto muž, keď je veľmi dominantný, tak si priťahuje partnerku, ktorá je veľmi submisívna a není to pre manželstvo dobre. Krásne o tom hovorí Gottman v knihe 7 princípov šťastného manželstva, že keď sa muž bojí pozvať ženu do rozhodovania, je to jeho veľká slabina. Na druhej strane máme mužov, ktorí sú veľmi submisívni a majú dominantné partnerky. Väčšinou to je tak, keď mali dominantné mamy, tak sú na to zvyknutí. Keď môže to vypaliť aj opačne, že muž, ktorý mal dominantnú mamu, tak sa stane presne opačne. Ten alfasamecký syndrom sa v ňom prejaví. To vlastne sa dialo u mňa a ja pracujem s tým, aby som chcel rovnocennú partnerku, mám rovnocennú partnerku a aby to nebolo tak, že si buchnem po stole, lebo som muž a bude to tak, ako som povedal, pretože to není pre ten vzťah dobre. Potom to ženu vedie do potlačania, do úzkosti a podobne. Takže toto je jedna problematika. Druhá, ktorú vidím, muži dneska, keď aj žijú toto vyváženie, tak nemajú taký to poslanie duše, že nerobia prácu, ktorá ich skutočne naplňa, kde prinášajú svoje dary a to robí veľké problémy v ich životoch. Chýba im iskra v oku, chýba im taká pravdivosť, že je to vlastne taký frustrujúci život. No a potom tiež podľa mňa muž by mal vyhľadávať v živote výzvy a rast, v ktorom rastie. Tak ako žena rastie v chválach, tak muži sa často boja sebareflexie. A čo podľa mňa by dnešný muž mal mať, je svoj brotherhood, svoj kmeň priateľov, pretože to, čo muž nesie vo svojom živote, aké bremeno, nepochopí nikdy naplno možno manželka alebo deti a možno by to ani nemali niesť naplno s ním, pretože sa potom necítia bezpečne, čo je podľa mňa veľká úloha muža, prinášať pocit bezpečia do rodiny. A práve preto potrebuje mať bratov, ktorí ho pochopia, ktorí vlastne mu nabrusia tú jeho oceľ, tou vlastnou oceľou, dajú pochopenie, ale aj povedia, tu si mäkký, ale poď, pomôžem ti to takto to napraviť. Takéto bratstvo, kde sme k sebe aj zraniteľní a hovoríme, čo nás trápi a navzájom si povieme, tu podľa mňa robíš chybu a mal by si to robiť takto a nesprávame sa ako malí chlapci, keď nám toto brat povie. Toto je veľká, veľká vec. A v neposlednom rade sa mi páči, keď muž sa učí láske a rozvíja v sebe aj tú ženskú stránku, aby vedel byť láskyplný, prítomný otec, emočne dostupný pre ženu a deti, aby mal empatiu, aby mal chuť sa rozprávať so ženou a s deťmi, pretože častokrát muži sú takí tí, ktorí sú uzavretejší v komunikácii, ženy sa chcú rozprávať, ale nevedia sa s mužmi dobre porozprávať, alebo potom ten druhý protipól, že je muž v takomto móde, že je hlavne kamarát so ženami, ale má problém to preklopiť do partnerského vzťahu. Takže musí to byť všetko v takých zdravých hraniciach. A takisto sa mi zdá, že mužom chýba taká sexuálna hravosť. Dotýkať sa často partnerky, zvádzať ju, robiť to na bežnej dennej úrovni, tú predohru stále udržiavať, pracovať na tej sexualite. A tá sexualita u mužov je zabitá, pretože pozeráme porno. To porno treba minimalizovať a venovať tú sexuálnu energiu svojej žene. Takže to je tiež veľmi dôležitý aspekt, ktorý je prepojený aj s prácou. Tak ako pristupujeme k sexualite, tak pristupujeme k životu a k práci. Preto treba podľa mňa pre mužov pracovať aj na tejto oblasti. Neveriac o tom, že žena potrebuje iný prístup k sexualite, a na veci spomalšie, dlhšie. Muž väčšinou chce rýchlo a treba v tomto to vyvážiť. A tiež mnohí muži sa sťažujú po deťoch, že žena nemá chuť na sex. Je to podľa mňa preto, že nevenujú dostatočnú intimitu, tie rozhovory hlboké, tá mentálna atraktivita, porozumenie, ale zároveň aj tá mužská energia, ten dar rozhodnosti, čo muž žene dáva.
keď niečo nevie alebo sa pýta, že čo má spraviť, a muž proste vtedy by mal byť rozhodný. A aj keď je láskavý, aj keď je empatický, stále môže byť rozhodný a dáva tento dar žene, a to je pre ženy veľmi atraktívne z môjho pohľadu. No a takisto by mal mať podľa mňa každý muž definované hodnoty. U mňa sú to čestnosť, pravdivosť, kvalita, láska, tie základné 4. Napíšte mi do komentára, aké sú pre vás základné životné hodnoty, či ste muž alebo žena. Prajem krásny deň. To intimné, čo som dneska vlastne o sebe prezradil, je to, že tým, že moja mama bola dominantná ako partnerka a môj otec skôr submisívny, tak mňa to vlastne hádzalo do toho alfasameckého syndromu, že som chcel mať všetko pod kontrolou a vyberal som si submisívne partnerky, až kým som zistil, že vlastne to nechcem a že ma to nebaví a že vlastne tam aj stagnujem ako muž. A našiel som si rovnocennú ženu, to je moja manželka, ktorá mi netoleruje, keď sa správam ako malý chlapec, a ktorá sa tiež podieľa na rozhodnutiach rodiny. Prajem krásny deň.